toto je vlastne tá séria The Rest Interval, že toto sú vlastne tie obrazy toho, o tom tele, proste o tej únave a o tom páde. A vlastne v tej sérii ako keby, že hľadal som aj niečo, že chcel som všetko, čo nie je podstatné, ako keby z toho obrazu, že dať preč, že aby zostalo len to hlavné, že a čo mi z toho vyšlo, že to je proste to telo. A potom som rozmýšľal, že ako čo s ním proste chcem robiť a aký formát aby malo a nechcem proste malovať, že tu bude okno a tu je skrinka a tu je posteľ a tu je pohárik a zátišie, že to je úplný bullshit, že čo ma totálne nezaujíma. Čiže vybral som si takýto vertikálny formát a do toho ako úplne vtlačil proste to telo v takých akože nejakých tenzných alebo nejakých iných pohyboch. Ja milujem napríklad Rubensa, on má totálne takéto dynamické telá, ktoré proste padajú niekde do nejakého pekla alebo sú vyťahované niekde zasa do neba. Čiže vlastne aj z týchto barokových obrazov vychádzajú tieto dolehlavové obrazy. Potom riešil som aj Egona Schieleho, ktorý zase má úplne inú nejakú estetiku, ktorá je tiež totálne vyrušujúca. Neviem, či je to dôležité ako keby pre diváka, ale pre mňa akože tie odkazy alebo proste práca s tou aj maliarskou históriou je, že totálne dôležitá. Ja vlastne počas roka aj počas sezóny ako keby, že striedam tie domovy, vlastne keď je teplo hlavne, tak som v Rastislaviciach na južnom Slovensku. Tam ako keby, že vznikol taký môj, teda vždy ma zaujímala príroda, ale tam som to tiež sa nedalo inak, nedal sa tomu ako keby, že vyhnúť aj vlastne tematicky aj nejak ako si o tom študovať, že čo tam vlastne lieta okolo, proste tam sedím, raňajkujem v záhrade a ma to zaujíma, že čo to teraz preletelo, na čo si sadla, aká včela a aký to je druh včely. Čiže vo mne vlastne vyrástla úplne takáto akoby extrémna vášeň pre hmyz, ktorú ja som vždy mal aj ako dieťa, ale keď ste tínedžer, tak riešite iné veci a tak ďalej. Alebo keď sa snažíte mať nejakú kariéru svetového umelca, tak není úplne čas na včeličky, ale v tom dome to zrazu som to úplne začal vnímať, že čo sa vlastne deje, čo je v okolí tej obce, že sú proste iba polia, takzvaná taká agropúšť, že vlastne keď sa to zožne, to pole, tak tam, ale aj keď je nasadené, tak tam vlastne nie je absolútne žiadna potrava pre tie opeľovače. Čiže vlastne jediné miesto, kde ten hmyz nájde ako keby že nejaký domov a hlavne potravu sú tie ľudské záhrady. Túto výstavu som maloval špeciálne v Bratislave v zime, pretože v dome som nemal úplne že podmienky cez zimu, lebo v lete malujem vonku. Takže ja sa vlastne presúvam, že v zime som pár mesiacov v Bratislave, potom od jary som v obci, potom idem do New Yorku alebo neviem, do Berlína. Tá kopa, ktorú si videla vedľa, to pôjde na stenu hlavne a pôjde niečo aj na zem, ale aj na stenu. To je vlastne taký archív nepodarených plátien, dá sa povedať, pretože tie, ktoré sú úplne super špičkové, hotové, ktoré sa mi podaria na jeden šup, tak tie vyberiem a zarámujem a tie tu takto akože nainštalujem. Takže tým, že vlastne tá maľba je taká veľmi rýchla a proste gestická, neopravujem vlastne to, čo urobím, lebo sa to ani nedá opraviť, lebo vždy je to iba jedna vrstva v podstate, tak tým pádom sa mi nakumuluje ako keby že veľa iných tých pokusov. Ale ja ich nezahadzujem, niekedy ich dám ako keby že nejakému ďalšiemu umelcovi na premalovanie, ako aby ich použil ako materiál. Ale tie, ktoré sú také, že dobré, ale nie 100%, tak tie vlastne sem poskladám v kufri a potom z nich spravím nejakú inštaláciu. No, it doesn't work. Aha, it does. Pozeraj, že či je to rovno, dobre? Look, tell me if it's straight. Is it straight? Down. Down? Yeah. No? Down. Like this? Yeah? Yeah. I mean, it's not that important, but Okay. Jesus, I don't like this tool, to be honest. Yay. No, táto stena totálne bude pokrytá týmito rôznymi plátnami. Toto je z takej série bežcov, čo som robil
pred časom, žiaden obraz zarámovaný tých bežcov tu není iba takéto nezarámované. A celé toto chcem pokryť a to bude vlastne taký prúd týchto plátien, ktorý pôjde až sem do tejto tzv. Kapličky. A potom navrch vlastne sa budú ešte inštalovať niektoré obrazy, že to bude vlastne hore na tom. No, ale to sa bude úplne šplhať a vrstviť až proste po plafón a bude to úplne že totálny mix námetov a rôznych plátien z rôznych období a tak. A bude to vlastne aj dopovedať ako keby, že trochu ten, nie že príbeh, ale proste tie témy, že na prízemí tam je jeden obraz so žubrienkami a teraz tu máme ako keby, že veľké plátno, na ktorom sú žubrienky a ja dúfam, že to vlastne tým divákom bude dávať nejaký zmysel, že si to proste dokážu pospájať. Tu sú všelijaké takéto malé obrazy, takéto, že chlapci hrajú futbal a vidíte, že tu je takáto grumpy žabka, hej, grumpy little frog a ona bude niekde proste na tých žubrienkach a tak. Toto je super špeciálne plátno, pretože toto je z doby, keď v 2014 bola moderná process-based abstrakcia a ja som sa snažil tiež byť process-based abstraktný maliar, ale samozrejme, že nikoho to absolútne nezaujímalo, takže tieto plátna úplne, že mi hnili v garáži, mi hnili v garáži od 2014 a úplne, že len nedávno som ich odtiaľ vybral a zistil som, že sú úplne perfektné. Škoda, že celá táto časť vlastne splesnivela v tej garáži, lebo tam bolo vlhko a no, ale teraz to môžem použiť takto úplne barziako. OK, thank you. Not bad, huh? I like it. A vlastne na to, can you bring me some little painting? I know. No, stretched one, framed one. Aby sme to ukázali na kameru, že ako to proste bude. Yay! Can I have this one? Oh, please. Danke, Mausi. Danke, Mausi kurátor. No, thanks. You think this one's okay? Yeah, so oni budú takto vlastne na tom a vidíte, že teraz je to nejaká húsenica s nejakou štruktúrou, proste, kde sú nejaké čarbanice s uhlíkom, some scribbling with the charcoal, and it's installed on this big dripping canvas, which is also like a web with where the caterpillars are, Can I see it? Yes. That will be amazing. Okay, thank you, ďakujem. It's always content but nothing that forces you to see it in it. So this makes him exciting, and I like the way he does his paintings because it's full of gesture. It's not like in a studio and being accurate and concentrated, but he's like acting with energy, spreading the color, but he knows what he does, and that makes him very authentic in his paintings. And yeah, I love this, especially in this show now, where it concentrates on all this. V tejto výstave sú veľmi, veľmi dôležité farby. Super som sa tešil vo Vilepele, že mi ponúkli, oni sa ma opýtali, či chcem premalovať nejakú stenu a ja, že kokos, jasné, chcem všetky a každú inak, každú miestnosť. Takže toto, kde sme, to je taká úplne nebíčková modrá v pozadí a na tom sú teda tie obrazy, ktoré majú na sebe ako viacero takých úplne strašne jemných, lazúrových, rozriedených vrstiev farby a tam vlastne vzniká to napätie a hlavne veľmi sa sústredím na tú kožu, vlastne na ten povrch ako keby toho človeka. Teraz za mnou nie sú tie telesné obrazy, ide tam vlastne o tú atmosféru, vidíte, včely a teraz tá obloha, aby to tam proste žilo a veľa sa tým ako keby že zaoberám tými farbami. Ale sú to akrylové farby, nie je to nejaká že úplne špeciálna
tajná technológia, ale skôr ide o to, že ako to vrstvím a koľko miliónkrát som to otestoval a ako veľmi rozriedené. A je to pre mňa strašne vzrušujúce, takže je to, neviem, no je to aj nové pre mňa, pretože ja som sa veľa ako keby že upínal na nejaký že subjekt, že jedna veľká včela na jednom plátne, jedna veľká husenica, ale teraz veľmi veľa priestoru na tom plátne práve nechávam pre tú atmosféru a iba pre tie farby a toto. Nechcem robiť nejaké sakrálne obrazy, ale ako teším sa, že keď vlastne ten divák iba cez tie ako keby pózy toho tela, že má nejaké asociácie, že možno si povie, že nejakú takú pózu videl v nejakom sakrálnom obraze, alebo možno tomu ten obraz dole hlavou, že možno by to mohlo byť z Rubensa, alebo že jednoducho tie asociácie ako keby že existujú. A to je fajn, no, ale ako ja som na to celkom hrdý, že čo sa tu proste deje, že hej, aj sa úplne usmievam, aký som na to hrdý, ale že ten podklad bol, vlastne tá podmalba je opäť hrozne dôležitá, že tam je taká ľahká tyrkysová a na to, keď sa dá táto ľahko oranžová, že úplne to vytvára takú ako keby, že fakt kožu. Hej, že strašne mám z toho rád, že toto zostalo ako svetlo a tuto úplne všetci máme na koži nejaké nedokonalosti, nejaké vyrážky, proste niečo je odreté a tak ďalej. Mně se líbí, že on pochopitelně miluje hlavně figuru, ale tu figuru stvárňuje ne nějak manieristicky a stvárňuje ji tak jako trošku provokativně v pozicích, v podobách, které jsou naprosto přirozené a nejsou nikterak zkrášlující. Jo. A mně se líbí, že on všechny ty subjekty, které stvárňuje, jsou vlastně v reálu. Jsou v reálu a tak trošku se na nás ironicky dívají. Já to cítím i z těch podobenství hmyzu, i z těch jeho postav. Ve své podstatě je v tom i takový trošku úsměv a někdy až ironický úsměv a to se mi hrozně líbí. Tak dal by se to nazvat romantizujícím, trošku místy, figurativním expresionismem, ale to zní hrozně, to zní příšerně, je to prostě styl Andreje Dubravského, který je naprosto nezaměnitelný a to je na něm taky výjimečné, že opravdu jeho dílo poznáte z velké dálky a poznáte ho tak jako po čuchu. Je to asi taká expresívna, figuratívna malba, ja by som povedal, ale teraz sme prišli s takým novým termínom s pánom kurátorom, že taký bioexpresionizmus, že je to vlastne všetko cool, nie? To, že strašne veľa z týchto obrazov, potom ti ukážem, vlastne má aj druhú stranu pomalovanú. Čiže keď sa to nepodarí z jednej strany, tak ja to ešte prehodím a ešte je druhý pokus na druhej strane. Ale keď to je z oboch strán akože husté a už sa s tým nedá nič robiť, nedá sa, vlastne vždy sa dá iba pridávať, nikdy sa nedá odoberať. S tými obojstrannými obrazmi je to také triky, pretože ja som ich už začal prečiarkovať z druhej strany takým proste červeným X-kom. Pretože aj keď nechám v ateliéri toho pána, čo mi rámuje všetky obrazy a naťahuje, lebo ja ich malujem vlastne nenapnuté a tie plátna, že ich mám iba priklincované o stenu a potom iba tie dobré dám napnúť a zarámovať. Čiže keď stalo sa už veľakrát, že som prišiel do ateliéru a boli zarámované tie zlé z tej druhej strany. Čiže teraz tie zlé obrazy naozaj tú stranu, čo neplatí, prečiarkujem, lebo presne aj niektorí zberatelia sú takí, že si to proste vystavia z druhej strany alebo dajú dole z rámu a zavesia si to niekde do stredu miestnosti a sa z toho tešia a ja, že Obrazy sú vecou vkusu, ale tak pokiaľ mám tu moc nejaký obraz schovať, alebo nejaký obraz zničiť, alebo nejaký obraz editovať tým, že ho prečiarknem, tak v
v tejto oblasti môžem byť taký malý pán Boh a vybrať si, čo stojí za to a čo proste nie. No. Tieto obrazy, na ktorých nie sú ako keby ľudské bytosti, ani nie je na nich jeden veľký tvar plus minus, na nich vlastne nemusím riešiť žiadnu anatómiu alebo niečo také, ale ide proste na nich si najviac divák a ja vieme užiť ako keby tú atmosféru, tú štruktúru toho plátna, proste tú takzvanú maliarskú špinu, ktorá sa tam deje. A je to, akože páči sa mi, že to dáva takú atmosféru niečoho, že po búrke, alebo pod stromami, alebo pred dažďom, alebo je to fakt také, že letné, vlhké. A ono, aj, ako som hovoril predtým, že tie plátna nejak recyklujem, ak sa to nepodarí z jednej strany, tak to potom otočím, ale aj tie priesaky z tej druhej strany vlastne robia nejaké zaujímavé štruktúry z tejto strany. Ja sa pozriem, že čo je na tejto strane, na tom... Aha, iná veľká včela. Hej. No, dobré farby, ale moc sa roztiekla. Čiže ako keby na to, aby som proste namaloval jednu takúto takzvané správne roztečenú včelu, tak proste potrebujem veľa ako keby tých pokusov a potom proste vyberem tú najlepšiu verziu. No. And he focuses on this especially insects like a child, to make them size them up again. When we are children, we see those insects like huge animals, and it's another world. And Andre tries to bring this back to us. When we are getting adult, we lose this kind of watching nature, watching small insects, watching small animals, and he blows them up again and brings them up to here and now. Táto figúra je taká, že tu ide o tie plavky, že tu je taký ťažký úplne bod maliarsky, ktorý je hustý, a inak celé to plátno, aj tá tvár, všetko sa rozpadáva v nejakých škvrnách, len tie plavky to držia pohromade. A zasa nevieme, že či tá figúra vlastne padá a stojí a proste sa tak akože zosúva, alebo že či leží na pláži, alebo či to má byť proste možno zavesené takto, že či by to proste dávalo zmysel horizontálne. A že či je to vlastne nejaký obraz, ktorý je akože výjav z nejakej letnej dovolenky, že človek proste vybehne z mora a je totálne studený a láhne si proste úplne na slnko, ktoré je úplne teplé, aj ten piesok je teplý, ale zároveň tie plavky sú strašne studené a úplne, že chladia a sú také akože ťažké na tom tele. Tak o to ide, ako keby, že o tie, neviem, o to, čo to telo akože vníma. No. Tento obraz je vyslovene o koži. Je totálne osobný, by som povedal. Opäť to vysvetľujem teraz vám špeciálne, ale není to tu samozrejme napísané pre každého diváka, ale som sa akože sledoval, je to podľa mojej fotky, alebo teda podľa toho, že ja som išiel pred zrkadlo a som sa kontroloval, že či mám niekde nejakú vyrážku pod pazuchou. A som sa tak videl, že to by bol ale dobrý obraz o tom, že mám sexy pohľad, ale zároveň mám nejaké vyrážky a čo s tým. A teraz tu na to pozadie nie je úplne akože neutrálne, ale má vlastne tieto pruhy, ktoré vlastne súvisia ako keby s nejakými textíliami, ktoré máme blízko na tele, ako návliečky na periny alebo plachty, alebo spodné prádlo, nejaké trenírky, že väčšinou tie vertikálne pruhy je vzor, ktorý máme na spodnom prádle. Mám ho aj dnes. Napríklad tieto žabky, žiadne iné žaby som v podstate nemaloval, lebo ja vlastne malujem akože strašne veľa námetov, ale v ateliéri ich testujem, ale nie všetky námety samozrejme sa ako keby, že dostanú do nejakej rozpracovanej veľkej série, tak ako tie včely. Tak potom tie občasné námety proste môžem použiť takto v rámci nejakej inštalácie. A tieto žaby, tie už som proste takto v kufri doniesol úplne, že hocikám aj do Nemecka dvakrát, do múzea, do New Yorku, aj v Južnej Koreji boli tieto žaby. A je to proste taká haluže, je to ako taký starý známy, že vždy ich vybalím z kufra a použijem na nejakú inštaláciu, je to cool, no.
používam. To tiež bude niekde nainštalované. To je taká tiež lesná krajina s nejakým jazerom. A tu v pozadí je nejaká továreň, ale úplne akoby skrytá v tom interiéri lesa. To tiež dám proste niekde sem. No, dobre. A teraz to tu už idem niekde dať. OK. Ďakujem. Dal som do toho všetko.